Dajte si nohy dolu, prosím. No, som rád, že vás opäť vidím. Aj my sme radi. Bohovsky. Keby ste neprišli, asi by som to neprežila. Ako sa voláte, vojak? Kirk. Frederick Kirk. Pravili ste, že sa volá Rengelov. Biddlecoff. Lane Biddlecoff. Tak sa voláte? Nie je môj priateľ. Ten je už mŕtvý, leží v trúhle. Kto toto napísal? Taska? Pán Stapleton to má popletené. Idete z Oaklandu však? Ste akýsi zvedavý. Pardon, prepáčte. Orman, FBI. Poznáte ju? Nie. Ako to viete? Ani ste sa na ňu nepozreli. Bol som s ňou 30 minút, ani neviem, ako sa volala. Kde ste s ňou boli 30 minút? V jej vani. V jej čom? V jej vani. V jej vani? Pracovali ste pre jej otca? Myslel som, že je to jej muž. Kto? Šéf polície. Latimer je šéf polície? Aký Latimer? Ukážte to sem. To nie je ona. Ste si istí? Samozrejme. Kam idete, seržant? Do New Yorku. Kto je Kafka? Neviem, možno je to jej prezývka. Kafka, prezývka. Kto vlastne si? Standish. Ja som Standish. Ty si Michael Rengelov. Ale tomu Sherlockovi si povedal, že si niečo iné. Vážne sa chceš do toho zapliesť? Zapliesť? Jasné, že chcem. OK, vstávaj, ideme, skočíme na drink, ja platím. Nie, ty platíš a ja ti všetko poviem. Aj o tej vani? Aj o tej vani. Takže fakt sa voláš Rengelov. A až do 16 si vyrastal v sirotinci. Áno? Párkrát som bol aj v rodinách, ale vždy ma vrátili. Prečo? Nebol som milé dieťa. A potom ťa konečne adoptoval Sanctuary. Nie, neadoptoval. Aj on vyrástol v sirotinci. Chodil ma tam navštevovať. Takže úspešný absolvent. Áno, to slovo na ňo sedí. Je úspešný. Čo vlastne robí? Je podvodník z povolania. Zlodej? Nie. Ak ťa ukradne zlodej, tak to zistíš. Ale on ťa obavre tak, že na to ani neprídeš. Bude rád, že ťa neadoptoval. Ale zo pár vecí ma stihol naučiť. Napríklad takýto trik s mincov. Zoberiem pohár a teraz sa dívaj. Za minútu minca zmizne. Zatiaľ nezmizla. Je zlý pohár. Ale to nie je ten Cherryho chyba. Nemal som talent. Ty, počúvaj, čo vlastne robíš? Ja som všestranný. Pár dní som robil trénera. Minulý týždeň som vykladal v prístave náklad. To je ono! Náklad! To je ono! Aký náklad? Počkaj, kam letíš? Za kamošom, hneď som späť. Fakty sú takéto. Máme málo času. Vystupujem v Agdene. Ak to chceme stihnúť, musíme si švihnúť. Rozumiete? Chcete si to rozdať, čo? Presne tak. Môžem sa vás na niečo spýtať? Na každú otázku odpoviem rád. Nemáte sifla? No nie. Ja áno.